Je to dobrý nápad, áno, ale Marek Macháč sa rozhodol, že si taký let balónom vyskúša a pozrite sa, ako si to vychutnal. We're just rolling, we're just strolling, we're just grooving to the next destination. Nowhere to go, nowhere to be. Mirror, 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 mirror on my car. Tell me, who'll be the biggest of them all? Well, that be you when you be the big, yeah. All in the booth, and the city know they can't get with me. Ahoj, ja som Marek. Ahoj, Peter. Ahoj, Peter. Povedz mi, čo ma dneska čaká. Takže dneska sa vlastne odlepíme od zeme. Budeme letieť balónom. Poletíme s balónom, samozrejme. Toto sú fľaše s propán-butánom. Propán-bután. Alebo s propánom. A na akú dĺžku letu nám postačia? Zhruba tuto nám tento plyn vystačí približne na hodinku a pol, ale záleží samozrejme od vetra, od výšky, od váhy. Do akej výšky pôjdeme? Myslím si, že pri tomto vetre a počasí pôjdeme maximálne do 1000 metrov. Do 1000 metrov. A miesto pristátia je nám jasné, či ani celkom Miesto štartu, toto nám už je 100% a miesto pristátia podľa rozpočtov a podľa smeru vetra určujem, by som povedal, niekde Dubnica, Slávnica. Čiže to asi ktorým smerom? Tam vidíme hrad. Je to juh. Čiže niekde po ľavej strane hradu? Mali by sme smerovať viac menej skoro presne na hrad, prípadne mierne doprava. Druhý balón sa už nafúkuje a mali by sme stihnúť ešte asi aj náš. Tak poďme na to a napustíme ho, nech môžeme zletiť. Ideme na to. We're just rolling, we're just strolling, we're just grooving to the next destination. Nowhere to go, nowhere to be, just dipping through the streets of Cali. We're just rolling, we're just strolling, we're just grooving to the next destination. Nowhere to go, nowhere to be, it's just an everyday thing from OPM and Nelúbi si. Takýto ešte, hej, no, chytro preletieť toto a sklesať. Nechcem ísť do tých stromov. Uvidím snáď za týmto hrebeňom. Dobre, pôjde, leď si, ako ti vyhovuje. Je to také adrenalinové. Ani doľava, doprava nič. Stoj. Dobre, budeme tu stáť. Ja som úplne na vrchole lesa na ľavo od Súče. Akože prejsť cez celú Súču a tam niekde si, áno, za Krasínom. Za tým skalnatým kopcom. Áno, od neho vľavo. Tam ste stáli a pozerali a ja som s ňou volal, ona nás videla, ako sme prechádzali cez ten kopec. Len hľadajú. Svetla. Pomalinky, pomaly. Poďka. Krásne sa to postaví. Sme niekde v lese, ani neviem, kde v lese. Hľadáme momentálne cestu. Snáď tu nezapadneme. Ideme ho skúsiť sem hore.
Toho pána zober dovnútra. Máme 8 hodín.